Ahojte, milí priatelia. Srdečne by som vás chcela pozvať na modlitbový večer chvál, ktorý sa bude konať tento piatok 15.2.2019. Všetko to začne slavnostnou svätou omšou o 18.00, ktorú bude viesť otec Konrad. Čo je také výnimočné na týchto chválach je to, že sa budú konať historicky prvýkrát v našom kostole Fatimskej Panny Márie v Čemernom. Tak neváhajte prísť a všetci sa na vás tešíme. Ahoj! Všetko to začne svätou omšou, to je blúd. Dobre, to tam musím dačo dať do toho, lebo to je blúd, ktorý sa uskutoční drist. Vypni to radšej. To je drist, ktorú bude celebrovať otec Konrad. Čo je také výnimočné na... Prestaň, Filip, bo ja normálne už som to smala mať povedané. Čo mám povedať? To je také vtipné. To čo mám povedať? Dobre, daj to preč. V Čemernom kostole Fatimskej Panny Márie. Jo. 2019. Filip, ty musíš zostať stať, lebo ja už kúkam na teba. Nie. Nie, ty tam stoj. Tam stoj, nič nerob. Proste nekúkaj sa nikde. Tam stoj iba. Ty tam stoj iba, sa otoč, ale stoj, lebo mňa to ruší, keď chodíš a ja potom, chápeš, už iba očmi idú, že tam. No, chápeš?